môžem si ísť kúpiť takéto ešte jedno lietadlo? Ale jasné, tu máš, chod si kúpiť. Mami, môžem si ísť kúpiť ešte takéto jedno lietadielko? No určite, zbláznil si sa! Kto je? Ahoj, Pali, nemôžeš ísť von? Mami, môžem ísť s Alexom von? Áno, jasné, zober si z mojej peňaženky aj nejaké peniaze. Nemajú sa propagovať aj... Áno, kto je? Môžem ísť ďalej? Mami, môžem ísť von? No určite, zbláznil si sa, vonku je zima. Mama, pomôžeš mi s tými domácimi úlohami? No jasné. No ja to za teba spravím, ale učiteľke nič nepovedz. Matko, pomôžeš mi s tými domácimi úlohami? No určite, čo tam nemôžeš vedieť? Máš tu stoličku, môžete sadnúť, ja budem stáť. Mami, pôjdeš tam so mnou? No určite nie! Nie si taký malý rozmadaný tučný chlapec. No, ukáž mi teda ústočka. Ja sa vás bojím. Ej, Serato! No, ale trošku to musí zabolieť. Nie. No dobre, môžeme začať. No vidíš, ako si to zvládol.